Zamyslel si sa už, koľko Božej lásky vidíš okolo seba? Koľko starostlivosti od Boha? Koľko lásky Boha stvoriteľa vidíš okolo seba? Vidíme okolo seba vo všetkom, čo je stvorené. Všetko, čo Boh stvoril za 6 dní, všetko, kde žiješ, všetko, čo vidíš, alebo čoho sa dotýkaš. Zamyslel si sa už niekedy nad tým? Napadlo ťa to niekedy? Prečítajme si z Biblie, ako to Boh robil. Budeme čítať z prvej knihy v Biblii, hneď prvých 27 veršov celej Biblie. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola beztvárna a pustá. Tma bola nad prahlbinou a duch Boží sa vznášal nad vodami. Vtedy riekol Boh, buď svetlom. A bolo svetlo. Boh videl, že svetlo je dobré. Vtedy Boh oddelil svetlo od tmy. Boh pomenoval svetlo dňom a tmu pomenoval nocou. A bol večer a bolo ráno, prvý deň. Potom riekol Boh, buď obloha uprostred vôd a oddeluj vody od vôd. Tak učinil Boh oblohu a oddelil vody pod oblohou od vôd nad oblohou. A stalo sa tak. Boh pomenoval oblohu nebom. A bol večer a bolo ráno, druhý deň. Potom riekol Boh, nech sa vody nahromadia na jedno miesto pod nebom a nech sa ukáže súž. A stalo sa tak. Boh pomenoval súž zemou a nahromadené vody pomenoval morom. Boh videl, že to bolo dobré. Potom riekol, nech zem vydá sviežu zeleň, semenoplodné byliny a ovocné stromy rozličného druhu, čo plodia na zemi ovocie, v ktorom je ich semeno. A stalo sa tak. Zem vydala sviežu zeleň, semenoplodné byliny rozličného druhu a stromy rodiace ovocie, v ktorom je semeno rozličného druhu. I videl Boh, že to bolo dobré. A bol večer a bolo ráno, tretí deň. Potom riekol Boh, nech sú svetlá na nebeskej oblohe, na oddelovanie dňa od noci a nech budú znameniami na určovanie období dní a rokov. Nech budú svetlami na nebeskej oblohe, aby osvetľovali zem. I stalo sa tak. Boh učinil dve veľké svetlá, väčšie svetlo, aby vládlo nad dňom a menšie svetlo, aby vládlo nad nocou a aj hviezdy. Boh ich umiestnil na nebeskú oblohu, aby osvetľovali zem, aby vládli nad dňom aj nocou, aby oddelovali svetlo od tmy. A Boh videl, že to bolo dobré. A bol večer a bolo ráno, štvrtý deň. Potom riekol Boh, nech sa vody víria pohybom živých tvorov a vtáctvo nech poletuje ponad zem na nebeskej oblohe. Vtedy stvoril Boh veľké morské zvieratá a všetky živé tvory rozličného druhu, čo sa hýbu a ktorými sa víria vody. Aj všetko okrídlené vtáctvo podľa jeho druhov. A Boh videl, že to bolo dobré. A požehnal ich Boh, hovoriac, plodte sa a množte sa a naplňte morské vody. A vtáctvo nech sa rozmnoží na zemi. A bol večer a bolo ráno, piaty deň. Potom riekol Boh, nech zem vydá živé tvory rozličného druhu, dobytok, plazy a polnú zver rozličného druhu. A stalo sa tak. Boh učinil rozličné druhy polnej zvery, rozličné druhy dobytka a všetky plazy rozličných druhov. A Boh videl, že to bolo dobré. Potom riekol Boh, učiňme človeka na svoj obraz podľa našej podoby, aby panoval nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou polnou zverou a nad všetkými plazmi, čo sa plazia po zemi. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Tak toto je popis stvorenia, alebo teda jeden z popisov stvorenia, ktorý spomína Biblia. A nie nadarmo je na začiatku Biblie. Boh totiž to aj celé stvorenie, ak si všimnete, urobil tak, že až na konci stvoril človeka. Až ako poslednú bytosť. Preto, aby človek na tejto zemi vládol. Ale vládol v tom dobrom slova zmysle. Vlastne celá zem a všetko, čo je na nej, je stvorené pre človeka. Aby tu mohol človek žiť. Z lásky k človeku stvoril Boh najprv zem a rastlinky aj zvieratka. Zamyslíme sa nad tým, že čo v tom vidíme? Akú lásku vidíme v tom, čo Boh stvoril?
že aby si mal kde žiť, tak Boh stvoril nebo aj zem. Aby si mal čo piť, Boh stvoril vodu. Aby si mohol vidieť, Boh stvoril svetlo. Aby si mohol spať a oddychovať, Boh stvoril tmu. Aby si mohol chodiť a tešiť sa zo života, Boh stvoril pevnú zem. Aby sa ti tu dobre žilo, aby tu bolo pekne a mal si čo jesť, Boh stvoril rastliny. Aby si poznal čas, tak Boh stvoril hviezdy, ktoré sú v noci krásne nad tvojou hlavou. Aby si mal deň, tak Boh stvoril slnko. Boh pre človeka s láskou stvoril ryby, aj vtáky a iné zvieratá. Aj dnes môžeme vidieť Boha a jeho lásku k nám v jeho stvorení. Samotné stvorenstvo rozpráva o Božej láske tým, ktorí vidia a počujú. A keď mal Boh všetko pripravené, celú zem, zvieratka, rastlinky, tak stvoril človeka. Stvoril najprv prvých ľudí, Adama a Evu, dvoch ľudí, a dal im celú zem, dal im ju z lásky ako darček, aby tu mohli žiť. A povedal im, aby sa množili a naplnili zem, aby zveľaďovali zem, aby si tu urobili svoje prostredie. Pekné a dobré. Boh stvoril svet a Boh má v rukách život každého z nás. Boh má rád celé svoje stvorenie, ale najdrahší si mu ty a každý z nás z ľudí. Keď sa pozrieš na toho, kto sedí vedľa teba, tak aj jeho Boh stvoril a miluje ho. Keď sa zamyslíš nad sebou, alebo pozrieš sa do zrkadla a povedz si, Boh ma stvoril a miluje ma. Ja by som k tomu prečítal ako dôkaz z Evanjelia podľa Lukáša, 12. kapitolu, 6. až 7. verš. Či nepredávajú 5 vrabčekov za 2 groše a ani jeden z nich nie je zabudnutý pred Bohom. Ale aj vlasy vašej hlavy všetky sú spočítané. Nebojte sa teda, vy ste drahší nad mnoho vrabcov. A ako na to všetko reagovať? Ako má človek na to všetko reagovať? Na to by som povedal niečo z prísloví 9.10. Počiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Poznať Najsvätejšieho je rozumnosť. Keď nás teda tak Boh miluje, aká má byť odpoveď nášho srdca? Malo by to vyvolať obdiv a úctu a lásku k Bohu v tvojom srdci. Nepriateľ Boha však kazí zem a všetko, čo na nej je, aj človeka. Ale láska, s ktorou Boh stvoril zem aj ľudí, je aj napriek tomu okolo nás viditeľná. Bázeň pred Hospodinom znamená nenávidieť zlo, nemať rád nič, čo kazí stvorenie Boha, ktorý nás tak moc miluje. Láska a úcta k Bohu vedie k životu. Správne je preto hľadať od Boha milosť a odpustenie za to, čo sme urobili zle. Ale Boh miluje každého človeka, ktorý sa kedy narodil na tejto zemi, a aj každého, ktorý sa ešte len narodí. Preto sa Boh z lásky k človeku narodil ako človek, aby zabranil diablovi ničiť všetkých ľudí. Narodil sa ako Boží syn, ako Pán Ježiš Kristus, lebo ľudia sa inak nevedia oslobodiť od diablovho ničenia, ktoré sa volá hriech. Iba tak, že to za nich opravil samotný Boh. Urobil to preto, aby sme mohli byť s ním, lebo nás miluje a chce byť s nami. A tak môžeme povedať, že z lásky ku tebe Pán Ježiš Kristus žil na tejto zemi, aby ukázal, ako žiť s Bohom. Z lásky ku tebe Pán Ježiš Kristus zomrel na kríži, aby si vierou v Neho a v obeť, ktorú vykonal, mohol žiť s Bohom. Z lásky k tebe Pán Ježiš Kristus vstal z mŕtvych, aby si mohol žiť s Bohom navždy. Z lásky k tebe to dal Boh všetko napísať do knihy a mnoho storočí sa stará, aby Biblia bola na zemi. To všetko robí preto, že ťa má rád a chce byť s tebou. Chce s tebou mať vzťah, preto ťa predsa stvoril. Za pár týždňov budú Vianoce. Spomen si vtedy, že sa z lásky narodil Pán Ježiš Kristus na túto zem, aby ťa zachránil, aby zachránil všetkých ľudí. Prečítal by som k tomu z Jána 3.16. Lebo tak miloval Boh svet,
že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. Aby nikto, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. To by som chcel zdôrazniť z tohto verša. A tak uver v lásku toho, ktorý ťa stvoril. Uver, že ťa miluje. Ver, že Pán Ježiš Kristus ťa prišiel zachrániť. Ver v to, čo Pán Ježiš Kristus urobil. Čítaj Bibliu, modli sa k Bohu. Moc vám želám, aby ste s Bohom zažívali krásne chvíle.